Ahojte, volám sa Tomáš, pracujem tu v Dianetike Košice a chcel by som vám povedať dnes jednu veľmi dôležitú informáciu. Chcem vám povedať, že v skutočnosti ste veľmi schopní, veľmi aktívni, veľmi stabilní, veľmi pokojní, šťastní a viete si vychutnávať život a rozumieť si s ľuďmi. Hej? A viete dosahovať všetky svoje sny. Všetky svoje možno sny typu ako, že by ste chceli mať možno, že ja neviem, krásne auto, chceli by ste mať krásny dom, chceli by ste ísť na úžasnú dovolenku, mať krásne vzťahy, mať úžasnú partnerku a dosiahnuť niečo, čo sa vám predtým ani nesnívalo, mali ste pocit, že nie, toto nebude pre mňa, alebo niečo také. Chcem vám povedať, že všetko, čo vám v tomto bráni, a všetko, čo vám hovorí, že toto nemôžete, to sa nedá, ja som neistý a tak ďalej, alebo to možno pre tých iných, to nie ste vy. V skutočnosti opak je pravdou. To, čo vám chcem ukázať, je táto kniha. Viete, mnohí z vás určite ste už sa pozerali po nejakej, alebo ste čítali nejakú literatúru nejakého pozitívneho myslenia. Viete, toto nie je literatúra pozitívneho myslenia. Tu sa dozviete skutočné fakty a mechanizmus toho, čo nás zneisťuje, čo nám v našich myšlienkach spôsobuje a nás sťahuje z týchto našich predstav a plánov a skutočných uskutočniť. Hej. No a nielen sa tam dozviete mechanizmus, ale aj riešenia. To je najdôležitejšie. Takže čo vám chcem povedať, že vyskúšajte túto knihu, naozaj stojí to za to. Hej, na skrine dole máte našu webovú stránku, hej, tam sa to dá objednať. Hej, to je všetko, čo som vám chcel povedať. Proste za skúšku nič nedáte. Majte sa pekne.